Ja vítajte nové videa, dneska je to prvýkrát Brawl Stars gameplay. Brawlery sa mi zlepšili od toho prvého videa. Som už trochu lepší. Vám ukážem, ako sa mi zlepšili brawlery. A môžeme si trochu zahrať. Mám mohlo aj napadnúť. Takže takto. To vyzerá čože. Mám tu Prestige na Edgara. Mám nového Gale. My to veľmi ani hrávam. Vidíte. Tu mám nová trofejí. Hello. Potom tu mám ešte Trolla, Mac, Surge'a, to som aj mal, a Noriho veľako. Mám už 5000 trofejí. Ak by ste si ma chceli pridať, tu máte moje ID. Prestige na Norin. Nepránkové mám viac, ale idem Norin. Prestige ako som aj začal, lebo sa mi s ním dobre hrá. Hej. Náhodou silný dáva veľký damage. Dobre. Hej. Napríklad, a ja teraz... nevyšlo. To je starý bros. Dobre, lebo mi to trochu seklo. Lebo som na dosť zlej Wi-Fi. Mám dobrú. Dobre, okej. Ale tak nikdy neuvidíte úplne, lebo hneď v druhej skúšni, tak som možno nebudem hovoriť viaké slova. Už chcem dostať $. Čo mi spadne? No, vlastne nič, keď medium. OK. Keby ste ma chceli pridať, tak tu je moje IDčko. Hej. Kamarátov vám nejdem ukazovať, ale ak by ste si ma chceli pridať, kľudne, ideme ešte jednu hru. Už ako to skončí tam. No super. Takže by tu mal takto Prestige. Na toho brawlera, s ktorým hrá. Asi iba ja. A tento tu, Edgaroš. Dobre, ja na chvíľu. Vidíte? Ale keď je takto v tom modrom, tak je môžu dať zemi. Dobre, vidíte.
Myślę, tak, to mnie chyba jedynie tą było. Nie wadzi, druhé miesto, to je tiež dobré. Na budúce, ak by ste chceli play, dajte ďalší, tak na tomto dajte 10 lajkov, to nebude stať bohovo. Fakt bohovo. Starlo je tiež náhodou dosť silný brawler. Štatistiky má dobré. Po tejto aplikácii má dobré štatistiky. Nikto nemá počuť, okay. Je to easy s ňou hrať. Neviem, koľko má blingov. No, koľko na ňu treba. Legendary! Yes! No, takže idem to otvoriť. Bojím sa, že mi spadne do počítača. Hovorím. Nemusel som sa ani báť, ja som vedel, že to príde. Som sa ani tak radovať nemusel. No, lidi, ja vám ukážem. Ja mám taký kostým. Neviem, jak sa volá, je Stranger Things, som nevidel ešte, ale dakedy si ho určite pozriem. Pozrite. Will, kto je? Neviem, alebo čo som to. To mi nič horšie spadnúť nemohlo. Fakt. Týmto ukončujem moje video a